Náš tajný host je sám? Solo. Je to žena? Nie. Dámy a páni, je to žena? Dámy a páni, je to muž? Áno. Venuje sa hudbe? Hudbe. Je to spevák v zrelom veku? Zrelo. Vystupoval niekedy v programe, ktorý sa volá Repeto? Je to tá kategória repeťákov, áno. Inkognito. Dnes o 20:35 na Jojke.